Čaute motorajdáci, pozdravujem vás tentoraz z Ostravy, kde som dneska celý deň sedlal tento stroj, ktorý mám pri sebe, najnovšiu Husqvarnu 701, teraz vo verzii Svartpilen, takže čierny šíp, tie šípy, poznáte to, Vidpilen biely, Svartpilen čierny, mali sme ich v 401-kovom prevedení aj minulý rok, na záver sezóny minulý rok sme jazdili aj 701, ten biely, ten Vidpilen, ten je viac cafe racer a taký športový štýl. No a máme tu nový čierny šip v tejto väčšej kubatúre. Čo je tu nové a čo je zmenené, je viacej ako keby orientovaný do terénu, ale nespravili to nejako, že akože enduracky alebo scramblerovo, ale ako vidíte, inšpirovali sa povedzme, že zo sveta flat track. To je napríklad táto zaujímavá časť dizajnová, ktorá je ako keby tabuľka na číslo. Na druhej strane tento plast takto nenájdete. Ale tie zmeny sú samozrejme v podvozku, zdvihy narastli, máme tu 150 mm zdvih na prednej zadnej vidlici. Predné koleso takisto narastlo, ale narastlo na 18 palcov. Pneumatiky sú Pirelli MT60, takže tiež také kvázi offroadové alebo kvázi flat trackové. No a k tomu to, na čo sa pozeráme, je teda model vybavený aj nejakými doplnkami. V štandarde sú tu normálne spätné zrkadlá, tuto máme tieto. A samozrejme výfuk Akrapovič a potom nejaké drobnosti, krytky, hradička nastaviteľná a tak ďalej. Takže len aby ste vedeli, že to, na čo sa pozeráme, je motorka už aj s nejakými doplnkami. Malá zmena bola aj na prístrojovke, ľudia sa sťažovali, že ten sklon nebol dobrý a boli v nej odlesky, takže prístrojovka, aj keď je rovnaká, tak je dvihnutá. O čom táto motorka je, už viac menej vieme, je to o jednovalci, v podstate kategória sama o sebe, žiaden iný výrobca sa dneska nevenuje veľkoobjemovému jednovalcu a nestavia nejakú motorku na cesty. Motor 700 jednovalec, táto vecička váži len 48 kg, ale to je, podstatnejšie je, že z neho dostanete 75 koní. Celé toto balenie je teda veľmi kompaktná, ľahká motorka, ktorá je zasa do 150 kg a to je vlastne celé kľúčom k tomu jazdeniu. Mnoho ľudí možno nechápe, na čo je takáto motorka dobrá, alebo mnoho ľudí je zvyknutých buď na štvorvalce, alebo na veľké motorky, ktoré dneska majú 150-160 koní a možno nerozumejú, v čom je toto dobré. A pokúsim sa to teraz vysvetliť, aj keď je to veľmi ťažké. Na tejto motorke si totiž musíte si na ňu sadnúť a musíte si to vyskúšať, aby ste to pochopili. To nie je motorka, na ktorej si nahádžem vyšší kvalt, 4, 5, 6, potom pridám a budem čakať zázraky. To vám dá práve tá 150-160 koňová silná motorka s veľkým krutiakom. Toto ale nie je motorka, ktorá by bola slabá, ale potrebuje jazdca. Potrebuje človeka, ktorý si rád zajazdí na motorke a dopraje jej tie otáčky. Práve preto tu nájdeme aj Quickshifter Plus, obojsmerný, teda Quickshifter, ktorým sa dá bez spojky radiť. A preto to radenie vám zaberá minimum času a je dobré tú motorku držať v otáčkach. A vtedy vlastne objavíte čaro jazdenie na jednovalci. Tá motorka je extrémne ľahká, to znamená, že keď sa vozíte na tom a rozjazdíte sa za ten deň, tak potom vám chodí po rozume, prečo som začal brzdiť tak skoro, veď som mohol veľa neskôr. Tým, aká je tá motorka ľahká, aká je ľahko ovládateľná a vám umožňuje práve takéto veci, ktoré na tej veľkej, ťažkej, aj keď silnejšej motorke nezažijete. Takže to už som sa viac menej dostal aj k tým výhodám, alebo som sa snažil povedať, prečo by ste mali si takéhoto jednovalca na cestu vyskúšať. Svartpilen je, ako som hovoril, trošičku orientovaný aj do toho terénu. Vyskúšali sme si tu aj nejaký taký malý offroadik, trošku sme poblbli po piesku. Na moje prekvapenie fakt, akože samozrejme ťaží z tej nízkej hmotnosti, ale tieto riaditka, ktoré sú vysoko oproti kafe, no oproti Vidpilenu, ktorý ich má dole, tak tie riaditka padnú tak endurácky do ruky a dá sa dokonca postaviť aj do stupačiek a veľmi dobre
veľmi dobre sa mi s tou motorkou aj na tom piesku jazdilo. Nebudem tvrdiť, že to je enduro a že to je do terénu, ale hoci akú poľňačku s tým hravo zvládneš. Ak to mám teda porovnať, tak mne sa rozhodne čierny šipač viacej ako biely, práve kvôli tomuto. Ten posed, môžem vám ho aj predviesť, ten posed je proste taký aj praktickejší, aj na každý deň je vzpriamený, je to taký normálny nahačovský posed, kým na vidpilene sedíte nejako takto. Hej, takže aj ten prejazd tým mestom a tie presuny sú pohodlnejšie, no a zároveň tým pádom sa vám lepšie jazdia aj nejaká tá dlhšia trasa alebo nejaký ten výlet. Samozrejme niekomu vyhovuje štýl tej športovej jazdy, je možno zvyknutý, má športové motorky, má nejakého jogurta, takže sa mu bude páčiť viacej. Mne práve toto, nemal som pocit, že by som na cestách veľa stratil oproti Vidpilenu, mal som pocit, že som len získal, a to aj vďaka väčšiemu kolesu a tým vyšším zdvihom. Dneska sme jazdili dosť aj po rozbitých cestách. Samozrejme, podvozok máme od VP-čka, to je samostatná kapitola, funguje úplne dokonale, tu si nemá jazdec na čo sťažovať, a aj tie rozbité cesty, len proste držať plyn v náklone cez diery, a fungovalo to dneska parádne. Brzda od Bremba, jeden palec, čo sa týka elektroniky, ABS-ko, a je tu aj tá trakčná kontrola. Na ceste mi nejako špeciálne trakčná kontrola nevadila, do toho terénu, do toho piesku sme ju vypli, ale to sú už viac menej normálne veci. Môžem vám ho ešte naštartovať a tu nám máme ten Akrapovič, tak uvidíme, ako to bude znieť. Ten zvukový prejav je tiež vec, ktorá je hodne návyková počas tej jazdy. S tým Akrapovičom ešte o to viac. Takže to robí tú jazdu na niečom takomto neskutočne zábavnú. Na to, aby ste tomu porozumeli, každému odporúčam, ak budete mať niekedy príležitosť si takúto motorku požičať, tak to spravte, vyskúšajte a podľa mňa neoľutujete, pretože objavíte možno nejaký nový spôsob motorkovania, povedal by som. Není to motorka pre dvoch, na výlety, na dovolenku a tak ďalej, je to práve niečo úplne iné, je to individualistické, ten dizajn je pokrokový, nestretnete to na každom rohu, a hlavne pre jedného človeka. Napriek tomu, že toto vyzerá, že je tu len jedno sedlo, toto tu na je sedlo aj pre spolujazdca a máme tu aj tie stupačky, ale dá sa to ľahko zmontovať. Je to skôr tak, že odveziete niekoho alebo frajerku niekde na kávu a tak, ale ten hlavný zmysel tejto motorky je zábava, to je ide úplne najlepšie. V tomto prípade to môže byť zábava aj v ľahučkom teréne alebo po tých rozbitých cestách. A samozrejme každodenné využitie v mestskej džungli a v prímestských takýchto zónach. V podstate presne to, čo sme my tu dneska celý deň robili. Minulý rok som bol nadšený z Vidpilena, to moje nadšenie ostáva, pretože tu mám podľa mňa a pre mňa ešte lepšie postavenú motorku, takže mi zostáva už len poďakovať Husqvarne za to, že ma pozvala sem na toto predstavenie, že som videl parádne miesto, túto vysokú pec, ktorú sme si pozreli, pod ktorou sa teraz nachádzame v tomto areáli. No a hlavne to množstvo kilometrov, ktoré sme dneska spravili po okolitých cestách, a fakt som si to užil. No a vy sledujte naďalej naše videá, prinášame stále nový materiál na Motorajde.sk. Majte sa pekne. Čaute, Motorajdeáci, neviem, či ma bude počuť, dúfam, že áno. Ako vidíte, vítam vás na palube čierneho šipu Vidpilena. Motorka od Husqvarny, na ktorej teraz sa vozíme, ktorú testujeme v okolí Ostravy. Minulý rok sme už testovali Vidpilena. Vidpilen je ďalšou takým rozšírením tohto konceptu. Toto je typ motorky, ktorý si človek podľa mňa na to, aby pochopil, o čo tu ide, tak by si ho mal vyskúšať. Keď poviem, že prečo. Tento nezažiješ v takomto malom a ľahkom balení. Bavíme sa, že celá motorka má 150 kg približne a máš v tom jednovalcový motor, ktorý má 75 koní. Toto je
priatelia, presne to, čo z tejto motorky robí úplne neskutočnú jazdu. Nie je to jazda s prekoňovanou motorkou. Nemôže na to sadnúť človek, ktorý je zvyknutý na 150 koní a na to, že má zakvaltovanú šestku a že ten výkon toho motora sa postará o každý obiehací manéver. Toto je motor, ktorý si vyžaduje, alebo motorka, ktorá si vyžaduje jazda, ktorý si rád zajazdí športovo a to obnáša práve to kvaltovanie a držanie toho motora v tých správnych otáčkach. Potom príde celá tá zábava. No, to obehneme na nejakého kolegu. Teraz to vlastne môžete vidieť, o čom hovorím. Ďaká quickshifteru držím ten motor čo najdlhšie vo vysokých otáčkach a radím naozaj veľa a to je to, čo robí tú jazdu neskutočne zábavnou. Na tejto motorke, keď sa vozíte dlhšie, tak si postupne uvedomíte, prečo som ubral ten plyn, prečo som začal brzdiť tak skoro. Jednoducho, všetko sa tu deje veľmi rýchlo a všetko sa dá robiť oveľa neskôr ako na väčších a ťažších motorkách a v tom je to naozaj zábava. Je to lepší posed ako na vyspilené, taký vzpriamenejší a pohodlnejší a ako si môžete všimnúť, nemáme tu úplne ideálny asfalt a tento čierny čip si lepšie poradí aj s tým horším asfaltom. Takže z tejto dvojice mi ako keby pravdepodobne viacej pasuje. Pretože mám ten istý motor, ten istý výkon, ale mám vyššie zdvihy a vpredu väčšie koleso. Toľko teda odo mňa v krátkosti také dojmy a pocity zo sedla. Netreba tieto motorky zatracovať. V podstate sú s kategóriou sama o sebe. Konkurenciu moc nemajú. Ak budeš mať niekedy možnosť, tak si tohto jednovalca vyskúšaj, ale nejazdi na ňom dôchodcovským štýlom, že tam nakopeš vysoký kvalt a budeš čakať zázraky. Ak budeš jazdiť športovo, ak budeš pracovať hodne s tou prevodovkou, tak dostaneš neskutočnú zábavnú jazdu. Tak sa majete pekne, toľko odo mňa zo Ostravy, testu čierneho šípa. Čaute.